What's up? Zdravite, technický typek a vítaj v ďalšom videu, v ktorom si ukážeme tipy, triky, vychytávky DaVinci Resolve, ktoré nám budú šetriť čas, energiu a hlavne nám uľahčia život. Takže ak si začiatočník, pokročili, je to úplne jedno, možno vieš, nevieš, ale poďme si to ukázať. Yes! Každopádne sa ti zídu v dennodennom používaní, keď funguješ v DaVinci. OK, poďme sa porieť do DaVinci. V projekte mám niekedy veľa záberov. Keby som chcel nájsť tento záber, Media Pool, a chcem si to urýchliť, kliknem pravým tlačítkom myši na to a dám Find in Media Pool. Šup, a už mi ho pekne selektuje Media Pool. Ďalšia vychytávka je, že keby si to nechcel hľadať v Media Pool, ale chcel by si vlastne, ak si katoval z nejakého dlhšieho záberu tento záber, tak keď si označíš ten klip, ktorý chceš nájsť a stlačíš F-ko, tak ti automaticky nájde in a out odtiaľ a super je odtiaľ, že keby si tam mal audio, tak to audio si vieš potiahnuť späť ku tomu, čo bolo treba. Jo? Nice. Poďme na ďalšiu vychytávku. Ďalšia vychytávka je, že povedzme, že mám takto zoradené nejako tie zábery, no a ja si chcem pohnúť s týmto bez toho, aby si videl, aha, teraz pozeraj, vidíš, že sem tam ti uletí tá myška doprava doľava a vlastne už vybočíš z tej timeliny presne ako si to mal nachystané. Trik je na tom to, že keď podržíš Shift na klávesnici a dáš ho hore dole, tak ten klip sa ti už nehýbe a môžem si urobiť čo chcem a ostáva pekne tam, kde som si ho zasunul. Takže stlačím znovu Shift a môžem hýbať s tým klipom hore dole. Veľmi dobre, veľmi dobre. OK, ďalšia pomocka je to, keby sme mali rôzne scény alebo rôzne, ja neviem, deje alebo dačo a nechceš mať v tom bordel, ak budeš mať toho veľa a dajme tomu, že klipy budú vyzerať takto, tak je dobré si ich nafarbiť. Takže kliknem si na to video, ktoré chcem nafarbiť, na ten klip, vyberiem si clip color a dajme tomu orange, toto dáme na yellow a idem si takto ďalej, green, clip color, violet. OK, keď máme tie klipy nafarbené, povedzme, že máš viacej, ja si tieto označím a nafarbíme si ich, povedzme, že na orange, na tú prvú, hej? Máme orange klipy a medzi tým by si mal rôzne inšie. A chcel by si ich označiť rýchlo, tak nerobil by si takto, že by si držal Ctrl a označoval, ale čo spravíš, tak prejdem hore do timeliny a v timeline si nájdeme Select Clips with Color. Dáme orange a boli, čo sa stane. Puk! A pekne nám označilo oranžové klipy. Veľmi dobrá vychytávka, takisto to platí na aj inšie farby. Ďalšia vychytávka sa nazýva Link Clips a funguje to tak, že predstav si, že mám už zábery nachystané a pod tým mám FX soundy, ktoré som doplnil až potom, keď som si naeditoval vlastne celý ten timeline. Jo? Dajme tomu, že ja by som chcel tento klip ale posúvať spolu s týmto cardor soundom, tak to nebudem robiť takto, že stlačím Ctrl a posúvam to, ale pekne si ich označím jeden druhý, stlačím pravým tlačítkom myši a dám Link Clips. Šup. Tak a pozri, čo sa stalo. Teraz za každým, keď robím s niečím inším a chytím tieto dva, tak mi ho automaticky zlepí dokopy. Keby si to chcel undo, akože odstrániť, tak zase klikneš pravým a dáš Link Clips, takisto tu máš aj skratku, ktorú by si sa mal naučiť, pretože život je rýchlejší so skratkami, jo? Ako vidíš, teraz tým môžem hýbať. Dáme si to späť do toho Link Clipu a ja ti ukážem, čo sa stane, keby si náhodou podržal Option na klávesnici a začal s tým posúvať iba klipom, tak ono ťa už opozorňuje semka pekne, že si sa posunul s tým soundom o nejakú tú sekundáž, jo? Takže veľmi dobrá vychytávka. Ďalšia vychytávka v timeline je, predstav si, že máme takto, dajme tomu, nahádžem si tu fotky a mám takéto medzery, ktoré vlastne chcem odstraniť, jo? Nebudem robiť to, že budem robiť Ripple Delete pri všetkých klipoch, lebo by to zabralo veľa času, ale čo spravím je, označím si tie klipy a semka v edite si nájdem Delete Gaps. Kliknem a pozri, čo sa stane. Puk. A pekne nám odstránilo medzery. Nice. OK, ďalšia vychytávka je napríklad Ripple Delete, jo? Normálne by si prišiel a katoval by si veci takto. Dáš si Bčko, katneš, vymažeš a vymažeš medzeru, hej? Alebo niekto robí ešte tak, že označí všetky videá, čo tu má a posunie si to takto. Je taká vychytávka ďalšia, ktorá ti urýchli čas a nazýva sa Ripple Delete. Takže, keď to chceme katnúť, dáme cut, ja to mám pod skratkou Shift D, alebo napríklad si nájdeš semka a dáš, že Ripple Delete, jo? Je to v podstate ten delete na klávesnici. Ďalšia vychytávka, keď už sme pri tých koncov, je, že keď stlačíš Ečko na klávesnici, tak pozri, čo ti spraví. Ono ti to bude katovať, kde máš marker, tak ti to katuje odtiaľ. Zase, keby si chcel z druhej strany, odtiaľ to tu,
tak keď príde semka a stlačíš Včko, dvojité, tak ti to katne zase odtiaľ. A semka si prídem, chytím a dáme rýchlo delete. A som safe. Ďalšia vychytávka, pozrime sa na to. Tuto máme prvý klip, druhý klip je kratší a tretí ide ďalej. OK, teraz by som chcel spraviť to v podstate, že tento klip by som chcel, aby mi končil trošku neskôr. Väčšinou to robia ľudia takto, že si dajú ten klip hore, posunú si to nejak zhruba takto, OK, dajú si to sem a idú a že ja nie, trošku naspäť a hádajú. Ale čo spravíme my? Toto si dám back, necháme si to tu a stlačím T na klávesnici T a ako vidíš, tu sa mi zapne už funkcia Trim Edit Mode T, jo? A ja keď príjem teraz do stredu klipu a začnem pohybovať doľava, tak vidíš, že hýbem tým klipom bez toho, aby som musel ho dať nejak hore, naťahovať a tak. A semka vidíš pekne začiatok a tu vidíš pekne koniec. Takže paráda, pozri sa. A vieš si to doladiť, kde je začiatok, kde je koniec bez toho, aby si ten klip musel takto vytiahnuť hore a upravovať to takto, ako sa to robilo kedysi, jo? Ďalšia vychytávka je, že povedzme, že už máš finálny edit takto nachystaný ako je a pozeráš, že máš vlastne prázdne tieto miesta, ktoré ti zbytočne zaberajú plochu. Jedna, druhá, takisto aj audia. A chceš sa ich zbaviť všetkých naraz, bez toho, aby si sa nejak natrápil, tak klikneš pravým tlačítkom myši, niekde semka, hoci kde, a dáš Delete Empty Tracks. A pozri, čo sa stane. A ostanú ti iba tie, ktoré používaš. Audio 1, tu vždycky automaticky ostane pre to jedno. Takže máš poriadok krajší v tom. Ďalšia vychytávka je tu, že si zatvoríme tento media pool, otvoríme si efekty. Ak toto nevidíš, tak si to rozklikni sem. No a povedzme, že máš obľúbené pluginy, jo? Dajme tomu, ja poviem, že Solid Color, a potom ďalej prejdeme semke Adjustment Clip. Namiesto toho, aby si to za každým hľadal medzi týmito veľa efektami, je tam dobrá vychytávka v tom, že povedzme, že chcem Adjustment Clip pridať si do Favorites, do obľúbených, tak semka vidíš takú tú malú star, malú hviezdu, kliknem na to, dajme tomu Fusion, kliknem na to, čo chcem používať. Povedzme, že mám obľúbené transitiony, ako napríklad ja, čo mám sem už nachystané, tak si ich kliknem takto šup. A namiesto toho, aby som ich za každým potom vyhľadával medzi celým týmto zoznamom, tu na dole si nájdeš Favorites, pozri, čo tu máme pekne. Automaticky ti to pridá všetko, čo si označil hviezdičkou, ti to pridá sem do obľúbených, čiže Toolbox môžeš takto mať pozatvárané, nemusíš tam potom hľadať, ale používaš iba tie, ktoré sú tebe srdce blízke a nemusíš ich hľadať. Super vychytávka číslo 800 už. OK, tak máme volume číslo 1 za sebou, vychytávok prídu 2, 3, 4, až kým neskapem, neboj sa nič. Ak ti to pomohlo, napíš do komentov, budem veľmi rád, poprípade napíš aj ty nejaké svoje vychytávky, oceníme, super bude. Takže ďakujem ti veľmi pekne, že si sledoval, nezabudni dať palec hore, odber, pravo, vľavo, ako chceš. Ja budem spokojný, ty budeš spokojný, všetci budú spokojní a tak by to malo byť v tomto krásnom audiovizuálnom svete. A áno, viem, celú dobu čumíš na tie baby, takže zdraví ťa technický týpek a vidíme sa v ďalších videách. Čau.